Čau, tu je Domino, budem točiť videa na napríklad na hry, no na hry to ešte uvidím, ale budem ukazovať hračky, napríklad ako Gears of War, keď správne to hovorím vôbec. No takže som Fufik.sk. No takže začal by som to je hra Gears of War 2. Môžem niekedy natočiť na ňu video, ale niekedy budem Gears of War 3 a Judgment. Alebo Judgment. Takže tu prvý je Locust, Sniper V2, dá sa mu dať aj dole maska. Ohybný, hlava sa mu dá vykrútiť, ale tu by som mu dala headshot hlava, ale ja takú nemám. Takže mu dám naspäť. Bez masky vyzerá ako normálny Locust, ale môže byť Sniper V2 alebo normálny Locust. Tu má bok takú dierku, kde sa mu dá zapichnúť zbraň. Ja mám iba na tejto, lebo ostatné sa mi zlomili. To bola moja chyba. Je ohybný, ale keď som ho dostal, musel som mu trošku rozhýbať nohy, ruky. Tak tu je ďalší Locust. Toho som až tak rozhýbávať nemusel. Tu má aj masku. Má dve malé dieliky. Počkať. Dobre, nie. No to je jedno. Má tam dieliky. Potom tu je Dominic Santiago. Má tu také pekné tetovanie, že Mária. Táto figurka bola dosť ohybná, lebo som si ho objednal z Mad Maxonu. Tieto boli z brlohu. No toho som ani rozjebávať nemusel. A toto je Mariňák, toho som tiež nemusel mi rozjebávať, iba ruky som mu tu musel trošku rozjebať. Dobre, teraz prejdeme na zbranie. Tu je prvá zbraň, to sa dostáva, keď sú dve figurky spolu, zlatá zbraň, alebo inej farby. Potom tu je to isté, lenže normálnej farby. To neviem ani, jak sa volá. Potom tu je snajperka, to je jediné asi, ako vieme, čo sa volá. Potom tu sú boltak pistolky. Táto sa mi strašne páčila, lebo tu majú aj púzdro. Very, very good. No, toto tiež neviem, ako sa volá. Bože, ja som strašný. No, a je aj taká verzia s motorovou pilou, bez nožíka. A ako posledné je tu granát. Figurka do ruky zbraň ide, nevypadáva a hlavne koltíček ide fajne. Dobre, takže toto video by som už ukončil. Dajte palec hore, keď nie, tak je tam palec aj dole. Dobre, lúči sa s vami Fufik.sk.